Vravia o mne všetci, že som strašne klebetný, ale to vôbec nie je pravda. Ja mám len niektoré užitočné informácie a viem, čo viem. A čo to tu tliachate? Vy viete, kto to Vilme urobil? Toto žiaľ neviem. No tak čo tu trepete dve na tri? Čo? Viem niečo iné, pán riaditeľ. Linda po vás evidentne ide. No to sú mi novinky, to vedia predsa všetci. No áno, ale vy ste teraz veľmi, veľmi zraniteľní. Mali by si dávať pozor na takýchto ľudí. Kto vie, čo od vás môže chcieť? Napríklad ja som oddaný len vám, áno? Ale ja to nerozohrávam na všetky strany ako Linda. Ja nebalím aj Adama ako Linda. Čiže ona zvádza aj Adama, chudera Linda. V tomto prípade aj chudera Rebeka. No vidíte, teraz ste na to prišli. Aspoň vidíte, aká je falošná. A určite by ste si ju nemali pripúšťať k telu, pán riaditeľ. To ja som oddaný len a len vám, ak sa potrebujete vyrozprávať. Vyrozprávať alebo si vypiť, alebo vyplakať sa mi na pleci, tak ja som tu ochotne len pre vás. Samozrejme, ak nebudem mať službu alebo povinnosti v OZPN. Doktor Mišiak, ano? Boli by ste takí láskaví a mohli by ste pomôcť svojmu riaditeľovi. Veľmi ochotne, na to som... V tomto momente, v tejto sekunde sa okamžite s týmto svojim servilným, úlisným, prospechárskym priateľstvom strčte hlboko do ryti! Pane... Už sú tu a čakajú aj na vás. Tak, jasne. Zožerte si to. A zdravím, páni. Dobrý deň. No, nech sa páči, sadnite si. Ďakujem. Mrzí ma to, ale všetko sú tu len domienky. Mená od pani doktorky Hanzelovej nemôžeme použiť. Bez dôkazov to môže byť pravda, ale aj nemusí. Vravela som, že nič konkrétne nemám. Nič, čo by Vilmu s podvodou usvedčovalo. A navyše tých pacientov môže byť podstatne viac. A rovnako to môžu byť aj klebety. Samozrejme. Môžu to byť aj klebety. No, niektorí tí pacienti sú už po smrti. Ale tí, čo ešte žijú, tým demenciu potvrdili aj iní lekári. Takže ďakujem za spoluprácu, vás už nebudeme potrebovať. Ale vás áno. Prepačte. Tomáško. Dovidenia. Puškár, prosím. Čože? Neuveriteľné. Dobre, pošlite mi to. Áno, ďakujem. Našiel sa mobil pani Hauptmanovej. Práve jej prišla správa. Videl som v telke, že si to prežila, ty suk. Ak čo len cekneš, vieš, čo ťa čaká. To, akože to neviem, čo? Tá správa prišla z predplateného čísla, takže to môže byť ktokoľvek. Aj náhodný zločinec. Sľúbte mi, že toho Grazla nájdete. Sľúbte mi to! Áno, sľúbim. Čo? Máte niečo nové? Vieš čo, všetko... Sú to len domnenky, ide asi o náhodu. Tvoja mama bola asi len v nesprávnom čase na nesprávnom mieste. Čo?